Dobrý deň ľudia, dneska si zahráme Fortnite. Jak môžete vidieť, neviem čo sa mi stalo. Čakajte, dačo vyskúšam. Čo sa mi tu stalo? Nechce sa mi zväčšiť obrazovka. Ja som to opravoval. Nie tu. Nie. Tak. No. Tak asi dobre. Máme ani nie. Tak. Dobrý deň. Ja na fanúškov Fortniteu som tiež nezabudol. Volám sa T, všetko veľkým, TB3 z R61234. Mohli by ste mi giftovať veci. Najlepšie by bolo Battle Pass. A budem losovať, koho si pridám. A ten bude mať väčšiu šancu. Kto mi giftne nejakú vec, tak ten bude mať väčšiu šancu. Hrať viem dosť dobre. No začínam nový účet, takže veľmi neviem hrať. Ale mohli by ste mi dať na aj toto videjko lajky. Lajky by ste mohli dať, odber, lebo chcel by som veľmi, potešilo by ma to. A keď chcete, pridajte si ma, ja to príjmem, ale musíte mi giftnúť hoci aj za 200 taký emotikon, nemám nič, alebo hoci čo len chcete, môžete giftnúť. A dovidenia, toto bola taká upýtavka na Fortnite. Dovidenia a ešte ďakujem, že mi dávate aspoň like a odbery. Dovidenia.